Keď počujem slovo pôst, tak mi napadne to, že sa niečoho vzdávam, ale nie je to vzdávanie také negatívne, ale prospekt toho, aby som mohla ísť do takého hlbšieho vzťahu s Bohom. A pôst, možno je to nejaký zápas o niečo. Keď sa postím, zapasím, hľadám, čo Boh má pripravené. Pod slovom pôst si predstavujem určite 40-dňové obdobie, počas ktorého by sa človek mal oslobodiť od určitých svetských vecí a sám zo svojho svedomia by si mal odňať niečo, čo mu spôsobuje určitý svetský pôžitok. Napríklad každý piatok nesmie sa jesť mäso, alebo keď si niekto niečo odoprie počas toho pôstu, čo má rád. Pôst je obdobie pred Veľkou nocou. Ako pôstime, akože človek trošku sa obmedzuje v tých veciach aj duševných, aj materiálnych. V kostole je fialové rúcho a takto ako. Keď sa povie pôst, tak mne napadne, že v katolíckej cirkvi sa nemá jesť mäso, lebo som katolík. Potom myslím si, že by sme si mali odoprieť niektoré zvyky, ktoré... Vybaví sa mi čas, kedy by sme sa mali zamyslieť nad sebou, nad tým, čo sme robili počas roku nesprávne a v čom by sme sa mali zlepšiť. Pôst je obdobie, keď sa človek má zastaviť, myslím si. Je dobré, že máme počas roka rôzne obdobia, že máme obdobia, keď sa môžeme tešiť, keď môžeme oslavovať, keď proste, tak ako je to v Biblii napísané, je čas sa zastaviť, je čas sa radovať, je čas smútiť, je čas na všetko. Jednoducho je to čas, keď musíme viacej rozmýšľať o tom, ako sa správame, čo robíme zle. A Veľká noc a nie sa mäso. Pri slove post sa mi vybaví obdobie v mojom živote, keď sa snažím, alebo chcem byť možno viac sám, a len tak rozmýšľať nad tým, že čo robím a čo by malo byť správne v mojom živote. A tak sa poznávať sám seba, svoje správanie, svoje konanie. Modlitba je to nejaké nadviazanie vzťahu s Bohom, niečo veľmi intimné pre mňa. Ako často sa modlím, viem, že by sme mali byť v kontakte s Bohom každý deň, nevždy sa mi to darí, ale snažím sa vlastne modliť tak spontánne, nejak nacvičene. Sú to niektoré také strelné modlitby, niekedy keď potrebujem sa rýchlo rozhodnúť alebo keď si neviem poradiť. Ale potom sú to modlitby za mojich blízkych, za rodinu, veci, za ktorých sa modlím už dlho, za obrátenie možno ľudí v mojej rodine, za uzdravenie. Tak modlievam sa viac menej pravidelne, aj keď možno by som sa mohol modlievať častejšie, väčšinou iba večer pred spaním. A v mojich modlitbách väčšinou ďakujem Bohu za to, čo som v tom dni mohol prežiť a prosím ho o silu do ďalšieho dňa, a aby bol pri mňa pri všetkých skúškach, ktoré musím absolvovať. Modlievam sa každý večer pred spaním a poďakovanie za deň, a niekedy poďakovanie za celý týždeň, v nedeľu väčšinou a tak. Modlíme sa v kostole každú nedeľu a modlíme sa s deťmi pred obedom, ako pri slavnostnom stole, alebo normálne ako so starými rodičmi. Sú tam modlitby, čo sa týka zdravia, pohody v rodine, v pracovnom živote. Nemodlím sa veľmi často, ale keď už sa modlím, tak modlím sa hlavne za svoju rodinu, za svojich starých rodičov, aby boli zdraví a aby tu ešte s nami dlho vydržali. Tak ja sa modlievam na obed, večer a ráno. A niekedy sa modlím aj pred písomkami a tak. A vlastne v mojich modlitbách je obsah skôr taký, že by som chcel, aby sa zlepšil tento svet, aby vlastne sme sami zlepšili v našom duchu a aby sme ďakovali za to, čo nám Pán Boh. Krásne, že modlitba je dýchaním duše, to je naozaj krásne. Modlím sa asi menej, než by som chcela, modlím sa za iných, možno by som sa viacej mohla modliť za to, aby som bola lepšia. Modlím sa, keď je mi ťažko na duši a keď chcem poďakovať za to, čo mi bolo dané a ak chcem prosiť o to, o čo žiadam. Modlím sa
každý deň, možno niekedy viackrát, záleží to fakt, je to, myslím si, že veľmi objektívna a osobná vec a súčasťou mojich modlitieb sú najčastejšie prosby, aj keď veľmi sa snažím, aby proste základom mojich modlitieb boli vďaky a všetko, za čo som vďačný v mojom živote.